Americký minister zahraničných vecí Marco Rubio priznal, že k uzatvoreniu mieru medzi Ruskom a Ukrajinou chýba už len jeden podstatný krok. Problém, ešte stále nevedia, kto bude kontrolovať Donetskú oblasť. Moskva o toto územie dlhodobo bojuje, Kyjev sa ho však kategoricky odmieta vzdať. Ako zásadný problém označil správu nad Donetskou oblasťou. Jedinou zostávajúcou otázkou je teritoriálny nárok na Donetsk. Prebieha intenzívne úsilie o zladenie názorov na oboch stranách, uviedol americký diplomat. Podľa jeho slov sa aspoň podarilo zúžiť celý problém na jednu centrálnu tému, no tá bude pravdepodobne veľmi náročná na vyriešenie. Je to stále most, ktorý sme neprekročili, je to priepasť, dodal Rubio. K takémuto posunu dospeli delegácie počas nedávneho stretnutia v Abú Zabí, ktoré sa konalo koncom minulého týždňa. Rozhovory medzi krajinami sa počas 2 dní rozdelili na politickú a vojenskú rovinu, pričom práve tam sa dosiahol výraznejší progres. Podľa agentúry Reuters sa podarilo zúžiť spektrum sporných otázok, no tá kľúčová zostáva nevyriešená. Situácia v teréne je pritom jasná. Verejne dostupné mapy konfliktu ukazujú, že Donbas, región zahŕňajúci Luhanskú a Donetskú oblasť, ovláda z 80% ruská armáda. Prezident Vladimír Putin v decembri dokonca vyhlásil, že Rusko túto oblasť tak či onak obsadí, ak sa jej Ukrajina dobrovoľne nevzdá. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský však opakovane zdôrazňuje, že Ukrajina sa tohto regiónu nikdy nevzdá. Podľa neho by to Moskve poskytlo odrazový mostík pre budúcu novú ofenzívu. Donbas je pritom kľúčový priemyselný región známy bohatými zásobami uhlia a strategickou polohou na východe krajiny. Podľa skorších mierových návrhov amerického prezidenta Donalda Trumpa mala Ukrajina postúpiť Rusku celú oblasť výmenou za bezpečnostné záruky. Takýto krok však ostro kritizovali predstavitelia európskych štátov, aj samotná Ukrajina, ktorí v tom videli nebezpečný precedens. Medzitým na fronte pokračujú boje. Zelenský v utorok obvinil Rusko, že uprednostňuje útoky pred diplomatickými riešeniami. Reagoval na rozsiahle nočné nálety ruských síl na viaceré časti krajiny. Využívanie najchladnejších dní zimy na terorizovanie ľudí je pre Rusko dôležitejšie než obrátenie sa k diplomacii, napísal Zelenský. Útoky zasiahli viaceré oblasti. Zranenia utrpelo najmenej 9 ľudí. V Kyjeve dronové útoky spôsobili požiare vo výškových budovách a poškodili materskú školu. V hlavnom meste zostalo bez vykurovania viac než 1000 obytných budov. Teploty pritom klesli na -17 stupňov v Kyjeve a -23 stupňov v Charkove. Zelenský preto vyzval partnerov na posilnenie protivzdušnej obrany a zvýšenie tlaku na Moskvu. Napriek napätej situácii diplomacia pokračuje. Druhé kolo rokovaní medzi ruskými, ukrajinskými a americkými predstaviteľmi je naplánované na stredu a štvrtok opäť v Abú Zabí. Ukrajina sa medzitým dohodla so západnými partnermi na pláne posilnenia prípadného prímeria. Podľa denníka Financial Times by akékoľvek porušenie budúcej dohody zo strany Ruska vyvolalo koordinovanú vojenskú reakciu Európy a Spojených štátov. Predstavitelia USA, Ukrajiny a Európy rokovali o tomto pláne niekoľkokrát počas decembra a januára. Plán zahŕňa niekoľko úrovní odpovedí na prípadné porušenie. Reakcia by prišla do 24 hodín, najskôr diplomatické varovanie, následne by mohla zasiahnuť ukrajinská armáda s cieľom zastaviť ruské operácie. Ak by nepriateľské kroky pokračovali, nasadili by sa jednotky tzv. Koalície ochotných. V prípade rozsiahlejšieho útoku by sa po 72 hodinách spustila koordinovaná reakcia Západu so zapojením amerických ozbrojených síl.